keby išlo o to, že vláda má investičné projekty alebo infraštruktúrne projekty, ktoré môžu mať zásadný vplyv na slovenskú ekonomiku, tak nech sa zadlží, pretože sa to vráti. Alebo vláda chce, postaviť niečo, čo generuje výnosy. Elektráreň. Požičia si peniaze, postaví elektráreň a teraz tá elektráreň generuje cash flow, z ktorého sa to spláca. To je v poriadku, lenže my si nepožičiavame na investície. My si požičiavame na to, aby sme zvyšovali platy štátnych zamestnancov a aby sme zvyšovali sociálne transfery, dávky obyvateľom. Že to je niečo, čo sa spotrebuje, ale to nevytvára ten potenciál na to, aby sme zbohatli, aby sa náš koláč zväčšil. Že keď niekomu niečo zoberiete a on by to minul, ale neminie to on, ale minie to niekto iný, z jedného vrecka do druhého, tak som nič nové nevytvoril. Naopak, som to zmenšil o 10%, pretože som stratil na tej byrokracii a administratíve peniaze. Takže my sme rozhodne není v situácii, aby vláda uvažovala nad hospodárskym rastom takým spôsobom, že poďme poskytnúť ľuďom viacej dávok. My sa môžeme baviť jedine o tom, že ktoré dane, ktoré boli v tých 3 konsolidačných balíkoch, zrušíme alebo znížime, aby sme vlastne tým aktívnym ľuďom, čo sú podnikatelia a pracujúci ľudia, nechali... Vrátili to, čo sme im zobrali.